sobotu 27. augusta 2011 sa zásluhou nadšencov Podpoľania a štedrej dotácie z Vyšehradského fondu za spolupráce Ministerstva kultúry a Banskobystrického samosprávneho kraja uskutočnil prvý ročník gazdovania na Hriňovských Lazoch. Podujatie sa odohrávalo v Slaneckej doline. Na začiatku vstupu do doliny bol orientačný plán, poskytujúci základné informácie o umiestnení jednotlivých ukážok gazdovania. Návštevníci mali možnosť zavítať do dvora maďarského, poľského, českého a pravdaže aj slovenského, ktorý organizátori nazvali dvorom Hriňovským. V každom dvore hrala samozrejme muzika. Varili a ponúkali sa v ňom špeciality a tradičné jedlá pre danú krajinu. Varenia sa excelentne ujali samotní folkloristi, ktorí účinkovali aj v nedeľnejšom programe muziky Podpoľanou. Okrem špecialít a dobrej hudby v dvoroch mali návštevníci možnosť vidieť, ba dokonca i vyskúšať si gazdovské činnosti. Vyberanie zemiakov za motikou, bielenie a tkanie plátna, pečenie chleba a pacáľov, kosenie, podkúvanie koní, rezbárske umenie či mlátenie obilia. Na konci doliny bol kultúrny program. Hosťom spríjemnili chvíle nielen speváci, tanečníci a muzikanti z domácich folklórnych súborov, ale aj ochotníci s divadelnou hrou Jánošík.